Keď v lete uvidíte, ako sa na vašom aute podpísala zima, budete jej to chcieť vrátiť. Tak sa na to spoločne pripravme. Február je totiž mesiac, v ktorom sa motoristi veľmi nepretrhnú. Pri veľké umývanie v zime nie je najlepší nápad a na prezúvanie je priskoro. Lenže taký olej, trebárs, môže pekne zaskočiť, hlavne v tomto ročnom období. Na sklonku zimy ho totiž najmä staršie turbodízle papajú viac, ako by sa patrilo. Od prvých mrazivých dní stav oleja potichu klesá a ďalšie studené štarty mu pomaly zatlkajú ďalšie klince do hladiny. Ak klesne pri veľmi, poškodíte si motor. Ako teda správne postupovať? Vodiči sa bohužiaľ málo kedy pozerajú pod kapotu a spoliehajú sa len na elektroniku. To môže byť chyba, pretože snímače a realita sú dve rozdielne veci. Počítač vyšle vodičový signál až vtedy, keď je hladina oleja už skutočne nízka, to môže viesť k nasatiu vzduchu do olejového čerpadla a motor bude chvíľu pracovať na sucho. Podľa rôznych návodov a odporúčaní by mala byť hladina oleja niekde v strede medzi minimálnou a maximálnou hladinou, ktorú ukazuje mierka, lenže zima urobí svoje a veľké množstvo oleja sú schopné spotrebovať turbodúchadlá a dokonca aj variátor. Preto je lepšie mať oleja viac, najlepšie čo najviac k maximálnej úrovni. A hlavne je dôležité pravidelne kontrolovať jeho stav a reagovať na jeho úbytok. Ako teda správne overiť úroveň oleja? Motor vozidla by mal byť rozohriatý, ale zasa nie po nejakej ostrej a divokej jazde. Najlepšie je potom počkať asi 10 minút, vybrať mierku, utrieť ju handričkou, vsunúť späť, opätovne ju vybrať a odčítať hladinu oleja. Aby bolo meranie spoľahlivé, malo by auto stáť na rovnom povrchu. No a potom samozrejme doliať. Jednoduché, stojí to pár eur a zabráni to tisícovým škodám. Tak, šťastnú cestu.